Veľa ľudí sa berie príliš vážne a ešte vážnejšie berú príspevky druhých, či už to, čo hovoria, alebo to, čo robia. Neustále porovnávajú. Áno, je to istým spôsobom skvelé, hľadáme pravdu, skúmame konzistenciu, chceme vedieť, či sú slova v súlade s činmi, ale často tam chýba tolerancia a triezvy pohľad, lebo niektoré veci proste nie sú pravdivé za každých okolností. Z pohľadu kresťana len Boh vidí do srdca človeka. My vidíme len kúsky, útržky a preto sme pozvaní k tomu, aby sme nesúdili prísne, ale milosrdne. Stojíci by povedali, nepremrhávaj energiu na veci, ktoré nie sú v tvojej moci. Názory druhých a ich rozpory, to je ich bremeno, to je čo je v tvojej moci, to je tvoja reakcia. Filozofia nás učí, pravda má viacero vrstiev. To, čo dnes vnímame ako chybu, môže byť zajtra krok k múdrosti. Preto ak berieme všetko smrteľne vážne, unikne nám kontext. A psychológia hovorí jasne, čím vážnejšie sa berieme, tým viac sa spúšťa vnútorný kritik. Porovnávanie, úzkosť, humor a ľahkosť a schopnosť priznať si omyl nás robí psychicky odolnejšími. Takže neber sa vôbec vážne, ber sa s láskou, lebo vtedy sa ti život prestane zdať ako ťažká povinnosť a začne byť darom. Držím ti v tom palce.